aké ťažké je v cyklistike vyhrávať, sa mohol nielen Peter Sagan presvedčiť v tých nedávnych mesiacoch, či už na Tour de France, alebo na ďalších veľkých klasikách. Zaslúžený úspech prichádza v pravý čas, dá sa tak povedať. Titul majstra sveta je určite v správnych rukách, pretože zlatú medailu získal jeden z najkomplexnejších cyklistov v súčasnosti. A čaká ho určite ešte veľká budúcnosť, pretože má iba 25 rokov.